19. mája 2023, Hronsek, pamiatka UNESCO, drevený kostol z 18. storočia, bez klinca postavené vedľa katolického kostola, a pozrieme si detaily. Naozaj viac to neviem, o tom neviem, čiže bez klincov do roka mal byť postavený, a pozrieme si to z viacerých strán. Môj komentár nebude dôležitý. Je tu festival zborových spevov kresťanských, takže ja si to vypočujem. Ale najskôr si dáme tieto exteriéry. Hľadám aj v kocke, aby sa vošlo. Takže takéto dvere sú tu, zápory. Nádherný majový deň. A počúvať zborové zbory, ktoré tu budú súťažiť. Zajtra vyhlásenie výsledkov. A pri mne to jedinečná príležitosť sem prísť a vidieť toto. Dnes to je pekná zvonička, tu je turistov veľa, spevákov veľa. Takže šikovnosť našich majstrov z 18. storočia. Toleranční patent Jozef II. Nie som pripravený viac menej a nechcem rušiť. Tak ešte raz pohľad na exteriér kostola UNESCO. Nádherná lípa, staroveká lípa, a už aj viem, že sa môžem dostať dnuka.